Piešťanská galéria Fontána predstavila slávnostnou vernisážou výstavu diel dvojice výtvarníkov maliara Jozefa Chrena a sochára Antona Hanzalíka. Tento šperkár, autor priestorových objektov a rezbár, cítil svoj vzťah k drevu už ako dieťa pri prvých píšťalkách a panáčikoch. Tak vážnejšie som sa tomu začal venovať až okolo 80. roku. No a lákajú ma dreva väčšinou také, ktoré majú peknú štruktúru, kde sa snažím ukázať krásu dreva, nielen tvár a nejaký nápad humorný. Anton Hanzalík je členom klubu výtvarníkov v Skalici, Slovenskej výtvarnej únie a Združenia výtvarných umelcov západného Slovenska v Bratislave. Jeho diela nájdete v zbierkach Slovenského národného múzea, Záhorskej galérie v Senici, Záhorského múzea v Skalici a v súkromných zbierkach doma i v zahraničí. V galérii Fontána nevystavuje poprvýkrát. Tak tieto priestory poznám a veľmi sa mi páčia a tak som rád, že v tomto priestore, kde je krásne svetlo, môžem vystavovať. Nádherne spracované drevo s úžasnou kresbou dáva tušiť, že to pôvodne nebolo obyčajné poleno, akých je na Slovensku všade dosť. Používam olivové drevo, ktoré si vozím z Chorvátska. Potom ovangol, to je africké, z pobrežia slonoviny, eben. Z našich drevín je to hruška, orech sa mi veľmi dobre opracováva, vzácna oskoruša, drienka, podarilo sa mi nájsť takú krásnu starú drienku, to je úžasné drevo. A nájdete ho v úžasných priestoroch galérie Fontána v Piešťanoch až do 27. februára.